Navigo vám umožňuje jednoducho plánovať a evidovať všetky subdodávky, ktoré plánujete na projektoch. Môžeme si založiť subdodávku na projekte. V našom prípade chceme naplánovať statiku. Môžeme plánovať v sekcii peniaze alebo vo VBS. Naplánovaním na jednom mieste sa prepíše aj na druhé. Ako prvé definujeme názov. Ak vieme, vyberieme dodávateľa. A naplánujeme, koľko chceme utratiť. Môžete zadať aj predajnú cenu. Tá má iba informačný charakter a neprepisuje sa do plánu. V pravej časti zvolíme termín, kedy má byť subdodávka ukončená. Ak nezvolíme nič, automaticky Navigo počíta s termínmi nastavenými pri nadradenom elemente. Môžeme zvoliť pevný dátum zahájenia a ukončenia, začiatok a trvanie subdodávky, alebo pokročilé plánovanie termínov. V našom prípade chceme, aby sa začalo na statike pracovať pri začatí dúrky a statik má 30 dní na jej ukončenie. Tým sme si naplánovali náklady na statiku. Vidíme, že nám vznikol bledomodrý bodkovaný teplomer, ktorý predstavuje naplánovanú subdodávku. Rovnako sa nám objavila aj v sekcii peniaze. Vo chvíli, kedy nám statik pošle faktúru, evidujeme ju v Navigu. Vyberieme, k akému projektu faktúra patrí a určíme subdodávku, ktorej faktúru priradíme. Vyplníme všetky potrebné informácie. Môžeme prijať faktúru aj na menšiu čiastku, než akú sme pôvodne plánovali. Políčko schváliť by mal zaškrtnúť človek, ktorý je zodpovedný za projekt, prípadne za konkrétnu subdodávku. V pláne projektu už vidíme, ako sa nám teplomer zmenil na tmavomodrý, čo znamená, že čerpame financie na subdodávku v rámci plánu. Kúsok bledomodrého teplomeru nám hovorí, že sme nevyčerpali všetky peniaze na statiku, ktoré sme pôvodne plánovali utratiť. Oranžová farba pri faktúre nás upozorňuje, že je zatiaľ neschválená. V prípade, že by sme prijali faktúru na celú čiastku, ktorú sme plánovali, a faktúru schválili, bude plán vyzerať nasledovne. Modrá farba pri faktúre znamená, že faktúra je kompletne schválená. Celý bledomodrý bodkovaný teplomer sa zmenil na tmavomodrý. Tým sme vyčerpali všetky financie, ktoré sme plánovali utratiť za statiku. Môže sa stať, že faktúra je na vyššiu sumu, než sme očakávali pri plánovaní. Okamžite vidíme oranžovú farbu pri teplomeri, ktorá nás upozorňuje, že plán bol prekročený. V tabuľke subdodávok sa zobrazujú tiež položky z pokladne, ktoré je možné na subdodávky naviazať. Pokiaľ nie je faktúra alebo položka faktúry priradená k subdodávke, zobrazí sa v tabuľke ako neplánovaný výdaj oranžovou farbou. Podľa plánovanej subdodávky sa nám na základe termínu jej ukončenia, kedy očakávame faktúru, zobrazí v termínoch. Ak je subdodávka dokončená, môžeme ju uzavrieť, čím nám pribudne stav dokončenia. Vidíme, že sa zmenil na 100%. Tým zmizne upozornenie na prijatie faktúry v termínoch. V sekcii Cashflow vidíme plánované príjmy a výdaje, ktoré nás čakajú. Môžeme použiť aj rozšírené filtry pre lepší prehľad, napríklad podľa subdodávateľa. V sekcii Termíny vidíme všetky dôležité dátumy skrz celé Navigo. Keď je faktúra uhradená, môžeme to zaznamenať v Navigu.
Je možné uhradiť časť alebo celú faktúru. Vo chvíli, kedy je faktúra uhradená celá, zatrhneme políčko Zaplateno. Vďaka tomu nám zmizne upozornenie v termínoch. Na zozname projektov je možné filtrovať projekty, ktorých je konkrétna firma dodávateľom. V kontakte dodávateľa je možné získať zoznam projektov, v ktorých sa tento dodávateľ angažuje. Prajeme vám veľa úspechov pri práci na vašich projektoch.